Tak, vítajte a dovolím si privítať aj Mabiunku dnes. Ja zase som privítaný dneska u vás, lebo natáčame u vás, krásnom prostredí v Jelšovci. Mab, ty si šeličo. Ty sa venuješ tomu veľa, robíš terapie, učíš ľudí, terapeutov, ale si aj autorka kníh. Áno. Áno, ahojte. A čo všetko ešte robíš? Tak väčšinu dňa upratujem a varím a starám sa o deti. Si mamina, máš 4 krásne deti. A robíte aj kruhy pre ženy, aj pre mužov s tvojim mužičkom. Aj festival. Festival. Takže sa nenudíte. My sa nenudíme. My sa nenudíme a učíme sa oddychovať. Ale odkedy sme na dedine, tak je to veľmi náročné. Učíte sa oddychovať. Učíme sa oddychovať, učíme sa žiť s hmyzom a so živočíchmi. A hej. A čakáme na to, že kedy to príde vlastne, tie vyložené nohy. No keď som videl toto kráľovstvo, ktoré si tu budujete, tak asi to tak skoro nebude, že je tu roboty dosť. A ja by som sa rád s tebou porozprával, pretože sa mi tak často opakuje otázka a verím, že ty by si ju tak mohla objasniť. A keď sa ľudia pýtajú a hovoria mi, lebo poraď mi prosiť nejakého terapeuta, ja by som cítim, že potrebujem so sebou niečo spraviť a neviem to urobiť sám. Chcel by som sa lepšie spoznať, chcel by som vyriešiť nejaké traumy z minulosti, od rodičov, nejaké vzorce a tak ďalej. Ale viackrát sa mi už stalo, že ten človek si aj vypýtal kontakt, ale neurobil ten krok a vysvetloval mi to, že vieš, že pre mňa je to taká neznáma, tá terapia, že čo to je, že či tam teraz si lahnem a budú zo mňa vyháňať démonov alebo čo, že to človeka ako keby tak nepustí. A preto by som bol rád, keby aspoň trochu opíšeš ľuďom, ktorí nikdy na nejaké terapii neboli, ako to prebieha, čo sa tam vlastne deje s tým človekom a poprípade možno aj ľudí, ktorí cítia, že by tie terapie chceli robiť, ale nevedia ako na to, tak im môžeš vlastne opísať aj to, tú možnosť, ktorú im ponúkaš, že ty vlastne tých terapeutov učíš a dávaš im tú možnosť. Že teraz sa tomu už možno aj viac venuješ ako tým samotným terapiám, že? Áno, tak to je. Tak ľudia, pre ľudí, ktorí by radi šli na terapiu, ale ešte majú nejaké strachy, tak môžem odporúčiť, alebo môžem povedať toľko, že je úžasné, že na tie naše ťažkosti a bolesti nemusíme byť sami. Že vlastne celá terapia je za mňa o láske, o podpore, o bezpodmienečnom prijatí a o tom, že vám niekto podrží ten priestor, kde vy môžete spoznávať lepšie sami seba. Kde vám položí nejaké otázky, ktoré vám pomôžu nájsť alebo spoznať to, ako žijete, ako myslíte a čo vo vás je to, čo spôsobuje tie veci vo vašom živote, ktoré by ste chceli zmeniť. Pretože aj my, terapeuti, keď máme možno nejaké témy, v ktorých sa cyklíme a ktoré vlastne akoby si nevieme na nich zasvietiť, tak často vyhľadávame akoby tú podporu jeden medzi druhými a pretože práve ten druhý, tým, že ťa vidí zvonka alebo tým, že ti položí tie otázky, tak ti pomôže vlastne nájsť tie vzorce alebo tie korene toho, prečo sa ti to vlastne v živote opakuje. Pretože častokrát práve tie najsilnejšie témy nášho života máme akoby vytesnené. Práve preto, lebo to nerobíme vedome, ale jednoducho tie naše podvedomé vzorce prinesené z detstva, z rodu, z minulých životov, formujú život do niektorých vecí, ktoré by sme akoby žiť nechceli. Čiže ten človek má v sebe nejaký kód, ktorý to vytvára, ale on ho nedokáže vidieť. Nedokáže, a terapeut možno dokáže zasvietiť na to a tak dostať to na povrch, že aha, toto ti spôsobuje áno, tie a stačí, problémy. Áno, a možno stačí, keď si vyriešiš nejaké veci s otcom, nejaké zranenia, ktoré tam nosíš, sa to vypovie, príjmeme tam pocity toho malého dievčatka a tým sa to vlastne prepíše a ty zrazu sa uvoľníš v téme mužov alebo v prítomnosti mužov a zrazu v ľahkosti príde muž do tvojho života alebo iné témy v živote. Ale toto je veľmi pekné, lebo tam cítim tú esenciu toho, že terapeut nie je kúzelník, ktorý vymaže tvoj problém, ale ktorý ti ho práve ukáže. A tam tá práca je už aj na tebe trocha, že máš s ňou niečo urobiť. On ti pomôže
rozpustiť v sebe akoby tie stresy, tie bloky, tie traumy, ktoré ťa vlastne v tých témach akoby držia v krči na podvedomej úrovni. Mm-hmm. A keď si v krči, ty nevieš sa v tej situácii uvoľniť a robiť to akoby vedome. A tým pádom, keď si v krči, tak to robíš ako z tých programov a vzorcov, že aha, ide chlap, stuhnem. Mala by som sa takto správať. Hej, a robím kadejaké také divné veci, ktoré kebyže som uvoľnená, nerobím. A práve tým, že tuhnem, tak tí muži sa cítia pri mne v napätí možno, mm-hmm. alebo jednoducho na základe toho kódu a všetci tí správni obídu a priťahujem si práve tých, ktorí ma neustále zraňujú. Ktorí naplňajú ten kód, ktorý máš. Takže z jednej strany to prepustí, sa s terapeutom polieči, uvoľní a príjme sa tam akoby ten nový kód, tie nové kódy novej zeme, mm-hmm. že ako ja sa chcem cítiť pri tých mužoch, že príde krásny muž a ja môžem ostať dýchať, môžem byť uvoľnená, môžem byť prirodzená, môžeme sa objať, môžeme sa porozprávať a môžem si ja v svojich pocitoch všímať, či je mi s ním dobre, či by som to s ním chcela rozvíjať a nie, alebo nie. A nie čakať, že či ja som v poriadku a či on na mňa zareaguje a čo bude. Hej. Čo si myslia. Že... Hej, že nebyť obeťou tej situácii. Mm-hmm. No a keď sa vlastne nastane to uvoľnenie v tej téme, nastane tam ten prepis, získame ten nový kód, že aha, aj tak to môže mať, tak potom prichádza ten reálny život a to je to, čo si ty povedal, že vlastne je to na tom človeku. Mm-hmm. Že potom to treba v tej realite aj prepísať. Mm-hmm. To znamená, za mňa, z mojich skúseností, že väčšinou raz až trikrát príde mm-hmm. skúška, mm-hmm. kde človek musí vedome ten prepis urobiť. Čiže po terapii, napríklad ohľadne strachu z mužov alebo ohľadne toho, že si neviem pritiahnuť toho pravého, to odblokujem a teraz príde nejaký muž, alebo by sa mi páčil a niekde by som mala ísť a príde to napätie do tela a ja si spomeniem, že aha, ale ja už nemusím ísť po starom. Nádych, výdych. Uh-huh. Ako tam chcem ísť? No proste si to chcem užiť. Čiže uh-huh. vedome musím niečo ešte spraviť. Idem tam, som v pohode. Možno ešte druhá situácia, príde iný muž, ten bol možno v pohode, ďalší bude možno natlakový, tretí bude nejaký hezov, no alebo neviem čo, uh-huh. hej. Čiže zo 2-3 krát to musím ako vedome povedať, že už nechcem ísť po starom, uvoľniť sa a ísť v tom novom. A zrazu zistím, že prešiel porok, zrazu mám veľa kamošov a už ani neviem, že to žijem a už mám vlastne partnera a plánujeme svadbu. Perfektne. Čiže ukotvenie také v tej praxi. Párkrát musíš robiť to rozhodnutie, že ti bolo ukázané ako a že ty fakt chceš ísť vlastne po novom. Mm-hmm. Lebo poznám aj takých ako že ezoturistov, že idú vlastne cez tie semináre a cez tie terapie len ako presne, že buď kto ma už zachráni konečne, áno. alebo že chce všetko vyskúšať, že či čo, hej, ako keby presne ako keď niekto má nejaký koníček, mm-hmm. a tam sa potom nič nemení. Ono to môže byť dokonca aj trocha droga. Ja keď som chodil s Parkom Hiraxom Baričakom po tých prednáškach, tak tam sme sa tom rozprávali, že niektorí ľudia chodia aj 15 krát na tú istú prednášku, lebo ako keby teba to dobije, ten seminár alebo niečo, ale už tam potom ďalej už nerobíš tú prácu, ale ono sa to minie, to také nadšenie a zase potrebuješ ďalší seminár. To nie je, áno, nie len to nadšenie, ale si idú aj akoby po tú energiu. Aha, tak dobiť sa troška. Áno. A páči sa mi, hovoríš o tom uvoľnení, lebo ja si predstavím, že keď naciťujem, že čo je zdravie, alebo čo je taký ten správny život, tak cítim tam ten tok energii, ten tok života. A vždy tá choroba, alebo ten blok, je blok práve nejaké zatvrdnutie, nejaké stuhnutie nejakých energií. A viem si predstaviť aj v týchto vzťahoch medzi mužmi a ženami, keď sa človek v tom uvoľní, aké krásne toky tam môžu nastávať. Asi to sa tak najčastejšie rieši, že? Tieto vzťahy. Partnerské vzťahy, sexualita. Každý chce proste toto, že... Partnerské vzťahy, sexualita a teraz poslanie a hojnosť. Uh-huh. Pretože sme už, keď sme si konečne ako ľudia dovolili byť v krásnych vzťahoch a pochopili sme, že nechceme žiť ako naši rodičia, nechceme dožiť, hej, v tom odpojení. Áno. A chceme byť proste šťastní hneď, tak potom prišla vlastne téma, že chceme byť v hojnosti, že nechceme byť chudobní, nechceme chodiť do nejakých prác, kde nás to nebaví, len aby sme zarobili tých pár peňazí na prežitie, ale sme vlastne zistili, že keď sa môžeme mať dobre vo vzťahoch, tak sa môžeme mať dobre aj v tej hojnosti, v tých financiách a že môžem tie peniaze zarábať radosťou a ľahkosťou, a nie odovzdávaním svojej energie. Trápením sa doslova trápením niekedy až. Trápením sa a odovzdávaním tej energie niečomu, v čo ani neverím. Uh-huh.
Toto sú také analýzy, ale vidíš, to sú asi aj také tie vzorce, ktoré nám boli odozdávané, lebo to často hovorím, že naozaj poznám málo ľudí, ktorí pochádzajú zo zdravého, kompletného vzťahu rodičov. A preto ten svet vyzerá, ako vyzerá. Mm-hmm. A preto, keďže my teraz liečíme tie rodinné kódy, tak naše deti už budú stávať na úplne iných základoch a budú oveľa viac v prítomnosti, ako sme boli my. Mm-hmm. My sme sa museli pracne do tej prítomnosti dosekať, presekať cez rôzne zranenia, cez rôzne kódy, vzorce, programy. My sme museli uveriť, že je normálne žiť šťastne. Naše deti už to vedia. Ďaká nám, že my sme to už dokázali. Už ľudia nemusia ani riešiť vôbec tie. A dačo asi budú dačo riešiť, ešte budú. Vždy je čo riešiť. A ty teda, no dobre, a teraz príde človek na tú terapiu, hej? Sadne si takto, alebo nejako špeciálne. Nebol som aj ja nikdy na špeciálne takéto terapii. Bol som na regresi. Tam som ležal a bola tam taká meditácia, ktorá ma uviedla do takého stavu. Tak viem si to predstaviť, ten regres. A aké ešte techniky používaš? Alebo aké, čo sa to... Veľa, áno? Áno. Veľa techniky poznám. Ale pre mňa v mojich terapiách bol zlomový moment ten, že robila som nejaký čas terapie podľa návodov z kurzov, ktoré som absolvovala. A potom som zrazu prišla do bodu, že mi to prestávalo fungovať, že proste ľudia sú rôzni a že napríklad muži chodili, nie, detstvo bolo úžasné, všetko bolo krásne, ja pritom mal obrovské problémy v súčasnosti, alebo že neviem si na nič spomenúť, alebo aj ženy, ktoré už roky na sebe pracovali akoby mentálne, ale stále sa nemenila sexualita alebo nejaké iné témy. A potom si hovorím, že úplne ma to ako keby nepúšťalo už tou hlavou, že videla som, že tá hlava má limity a v ten čas som si povedala, že predsa musí existovať nejaký spôsob, ktorý je vlastne akoby, že pre všetkých, hej? Že každý akoby tam nájde to uvoľnenie. A vtedy som vlastne sa začala napájať, že som vlastne poprosila stvoriteľa, napríklad na nejakej terapii, kde som videla, že je stena, že sa neviem pohnúť metodou. A som sa vlastne nadýchla zo zdroja a povedala som, Bože, že tu je moje srdce, tu sú moje ústa, moje ruky. A že poďme teraz ako spolu pomôcť tomu človeku. Že ja sa otváram, nech mi to natečie. A normálne mi to vlastne natieklo a začalo natekať. Že ja som sa vlastne stala akoby prostredníkom zdrojovej energie pre človeka. A jednak mi začali chodiť ako keby aj špeciálne formulky, špeciálne ako keby spôsoby terapie už priamo mne natiekli, ktoré už som potom začala využívať. Ale pochopila som jednu vlastne zásadnú vec, že terapia je vlastne najviac účinná, keď je to terapia láskou, keď je to vlastne terapia bezpodmienečným prijatím. Čiže my sa vlastne stávame, alebo častokrát klient je vlastne ako má zavreté srdce a točí sa v tých problémoch, v blokoch, vzorcoch, pretože sa má zavretý prístup k zdroju. Má zavreté vedomie, nevie mu to same natieť, nevie ísť do lesa a že... No tak nech mi príde riešenie a nechodí mu. Načerpá energie všetko. Nevie ani cítiť akoby tú lásku zdroja napríklad z lesa, alebo z milovaní nevie cítiť lásku, alebo nevie tie informácie stiahovať. Čiže my mu sprostredkujeme, že cez nás vlastne priteká tá láska, bezpodmienečné prijatie a jemu sa začína ako keby otvárať srdce, začínajú sa mu rozpúšťať tie zranenia na srdci, ktoré mal, to, že nebol v detstve prijatý, že bol posúdený, že nemohol plakať, že nemohol povedať, čo cíti. A že keď povedal, čo cíti, bol posúdený. A my tým na tej terapii mu predávame ten hlavný kód, okrem toho, že tam spracúvame detstvo, rody, minulé životy. Ja hovorím, áno, to všetko robíme. A on sa cez to učí, spracúva sa, ale to najdôležitejšie, čo mu sprostredkujeme, je zážitok, že je v poriadku, že je hodný lásky, že je úžasný práve taký, aký je. Ukazujeme mu, čím všetkým už prešiel a ako keby mu pomaličky odovzdávame prístup k jeho vlastnému napojeniu sa. Či už vlastne na to svoje vedenie vznútra, alebo na to zdrojové napojenie. Lebo teraz som precítil, keď človek tak precíti, že je v poriadku, tak tam prichádza obrovské uvoľnenie, lebo myslím, že my sa stále tak snažíme ako keby naplňať nejaké očakávania a to nás veľmi vyčerpáva. Nie sme vlastne ani na svojom mieste. Sami sebou, hej? A toto je obrovské uvoľnenie, no. Ale
Bo ako si povedala, že vieš, príde ti chlap a povie ti, že mal super detstvo, nejako si nejako nepamätá, tak ja by som ti povedala asi to isté, vieš, že je ťažké si spomenúť práve na nejaké takéto, a možno niekedy nie je ani tak potrebné, že... A ono je to vlastne ťažké preto, pretože bolestivé veci vytesňujeme. Vytesňujeme, no. Aby nás neboleli. Mm. A potom vlastne v tej každodennosti vytesňujeme ďalej. To je presne vlastne to, čo nám ženám vadí, že muži sú odpojení, že prídu domov, sú na mobile, príde domov, ešte telefonuje, alebo sa hneď pripojí, alebo proste ide síce kosiť, ale proste, alebo je tam s deťmi, ale je vypnutý, hej. Čiže ako keby muž pokračuje v tom odpojení a nedovoluje si ako sa spojiť s tým a nevie sa dostať do tej prítomnosti, pretože keď je odpojený od tej minulosti, nemajú precítenú, nemajú vyplakanú, tak je vlastne odpojený aj od svojho cítenia tu a teraz a nevie napríklad tú svoju ženu. Ona sa a potom, seba. A to sa vlastne potom cítiš ako keby sama. Si s tým človekom. A ono sa tie ženy stále cítia samé a stále do tých mužov. A ten chlap vraví, však som s tebou celý deň. Presne, a čo furt chceš viac. Ešte koľko mám byť s tebou viac, ale tam nejde o to práve ten čas strávený tak. V tom vypnutí, ale to tej prítomnosti, že ti dá tú prítomnosť a je tam s tebou. Tak, a muži sa, nevedia s nami prepojiť, nie preto, že by sa nechceli, ale nevedia sa ani so sebou, že sám muž s tou prítomnosťou. Hej, nevie ostať v kúde len tak, lebo už tam má vlastne tú hlavu, že čo všetko by mal a čo nespravil a kde sa cíti menej a kde ešte by mal. Čiže muž sa potrebuje najprv ako ukúdniť alebo uvoľniť sám sebe, to čo si povedal, to uvoľnenie, že ale ja už som dobre tak, ako som. Áno. Ako keby sa uzná to, čo všetko, čo od narodenia až k dnešnému dňu, ako keby prešiel a povie si, ale to už je dosť a presne ak sme povedali, že my tu máme teraz ten pozemok a že môžeme do neho konečna robiť. A stále vidíš, čo nie je. Áno. Zrazu sme ovakovali, dom bol orypaný, alebo jak to povedať, bola popadaná omietka. A zrazu sme dali krásnu omietku a zrazu tá strecha vyzerá otrasne. Hej? A vlastne to som si všimla, že tu vždy, keď niečo vynovíš, tak ti iné začne. Blikne ti ďalej. Ja viem, tak. My sme sa tiež, mama predstavovala do domu a to bol extrém. To všade všetko bolo, moja mamina má veľmi rada pekné prostredie. Takže to bolo akože roky, kým sa doteraz to není ešte. A to nikdy nebude, lebo už keď prídeš nakoniec, tak tá prvá vec, čo si urobila, už pomaličky ju treba zase dávať dokopy. No a tak je to vlastne aj so životom, aj s tými témami, že my môžeme do nekonečna. Mm-hmm. A my si potrebujeme už teraz si sadnúť všetci do seba a povedať si, že som v poriadku tu a teraz, že môžem byť v prítomnosti, môžem si užiť priateľov, môžem si užiť teraz tie deti a len tak s nimi byť aj v nedokončenej izbe, aj v neporiadku. Môžem sa pomilovať s mužom, aj keď je bordel v kuchyni. Toto je krása, toto som si zažil v Indii. Toto presne, lebo pre mňa bolo fascinujúce, že vieš, my máme mentalitu tu, že ty sa snažíš niečo akože tak dokončovať, opravovať stále niečo. A tam som si všimol napríklad, neviem prečo práve tento výjav mi ostal, často o ňom hovorím, tam taký pán predával zeleninu na takom, to bol jeho majetok celý, že mal proste taký voz a on s tým vozom prišiel každé ráno so zeleninou a začal ju predávať. A ten voz, to bolo vidieť, že on bol namalovaný naposledy pred 40 rokmi a už sa lúpal celý, vieš. A teraz ja s tou európskou mysľou som tam stálo proti nemu a rozmýšľal som nad tým, že ako je možné, že si nekúpi za 3 eurá farbu a nenatrie si to. Vieš, ja by som to chcel mať pekné, že to je ten jediný voz mám, s tým som celý deň a nenatriem. A on to nepotreboval. Vieš, že oni mi aj vysvetľovali, aj domáci, že my urobíme pre vás Európanov krásne izby, ale poďte sa pozrieť ku nám, my tu máme nábytok ten, čo predtým, že keď sa zlomí stôl na 50-ročnom stole, my tú nohu vymeníme na tom stole, keď sa zlomí noha. Hej? Vy okamžite máte nový stôl 2 roky, vy ho vyhodíte a kúpite si nový. A že to je zaujímavé, hej? Že oni sú takí v tom uvoľnení, nech sa deje, nech je ten svet akýkoľvek, tak je taký, aký je práve. A my sme veľmi v tom, že máš troška tuto ti ovísa niečo, tak už nie si spokojná, kým sa ti to nenapraví. Že to je veľmi zaujímavé, že také tie dva extrémy, hej? Len zase tá ich zase mentalita vedie k tomu, že tam je bordel niekedy. Naozaj, že bordel, hej? Že sedia ano, tam a mohli by sa postaviť a Indovia sú aj u nás, no. Takže, hej, my ich pozorujeme a všimáme si to a tiež nad tým rozmýšľame, že ako oni vlastne vedia celý deň vlastne len tak byť. Len tak byť. To je zaujímavé, lebo my už aj máme všetko naozaj, vieš, a poznám ženy, čo to by si mohla normálne jesť zo zeme a oni aj tak chodia
A zrnka prachu, vieš, ešte čistia a normálne sa nedokážu kvôli tomu si sadnúť a sedieť. A mne by sa páčilo, keby to mne niekto robil. Áno. Áno. Tam len byť v takej čistote. A je to ako fakt náročné udržiavať, je to makačka. No? A ešte keď tu vlastne ešte prišli nové faktory ako hmyzky rôzne. Hmyzy, leže. To je výzva. Ale to je, vidíš, to je výzva vnútorný kľucina. Inak, ale vieš čo, teraz v lete, tiež sme na tej bunke teraz v lete a ja som prišiel na to, že najväčšia výzva v mojom živote na vnútorný kľud, to nie je frajerka, to nie je práca, to sú muchy práve. Že mucha, a vieš, ako ten život, ako ťa cíti, ako s tebou komunikuje, lebo ja som ako ležal, chcel som si ešte pospať a boli tam dve muchy v miestnosti. A oni, jedna chodila stále na to isté miesto a ja už vrajem si, že to normálne tá mucha to cíti a ona to naschval robí, lebo není môže na to isté miesto. A ako som toto si vyslovil, tak ona normálne si sadla, že do nosa mi skoro vošla. A ja vtedy, že no tak povie, či to nie je náhoda, že ona to proste vie. Ona vie, že už som v takom štádiu, že ešte pritvrdí už úplne najviac, ako môže. Je to tak, súhlasím. A potom, ešte po tomto incidente, ešte tie dve mužky sa začali ako medzi sebou páriť a na mne. A ja už pozerám, tak ešte toto mi chcete urobiť. Ja tak rozumiem. No, takže mužky, myslím si, že aj tí mnísi v Tibete a takto, čo sú už osvietení, neviem, či tam majú muchy. Ale ak nie, tak chcel by som vidieť, ako by zvládli túto výzvu. Lebo v tomto vesmíre mužky myslím, že sú taký vrchol pre ľudí, ktorí hľadajú svoj kľud vnútorný. Je to presne tak. Najvyššia skúška. Je to tak a presne v tom našom novom mikrodomčeku, kde vlastne keď som si všetko ako upratala, vyložila už do kuchyne a tak, tak sme zistili, že máme myš, tak som to mohla zase všetko vypratať do tašiek. Všetko som musela zase vyumývať, teraz vlastne čakať v tom bordeli, kedy sa tam iš chytí alebo nechytí. Potom zase tie muchy, alebo proste furt dačo, ako keby, že som nevedela, ako boli také dni vyhrotené, že som v tom dome nevedela nájsť práve tú oázu pokoja. Mm-hmm. A si hovorím, ty kokozy, asi ma vystrali už na Mars. Tak sme išli do lesa a v tom lese som úplne zabudla, že vôbec nejaké domy existujú, mm-hmm. nejaké muchy, myši. A vlastne naozaj ten les je proste, že tam je hotovo. Mm-hmm. A ja som sa tam tak uklonila, načerpala, že prišla som domov a bola som v poriadku. Toto teraz presne, že tam je hotovo. Že ten les je hotový. Že tam nemusíš nič dostavovať, upravovať. On je to nádherné. Takže, že tá príroda, alebo ja obdivujem aj tie myšky a tieto všetky, že teda to je jedno, aké zvieratko, že oni majú hotovo. Oni nemusia nič, a musia stavať, akože aj vtáčky, hej, nejaké hniezdečka, ale majú to tak vymyslené, že je všetko na to prispôsobené, vieš, že, to je, no, že my sme si to tak skomplikovali tou hlavou veľmi, že... No, my máme vlastne psa prvý raz v živote a tiež vlastne ho pozorujem na to, ako je vlastne úplne v prítomnosti a ako vlastne naozaj zabúda, že keď niečo, tak vlastne on je vždy v tej láske od ako malé deti. No a teda tým ponúkaš aj možnosť ľuďom, ktorí sa chcú stať terapeuti. Je to ťažká robota? No. Že doľahuje, alebo nasakuješ tie energie niekedy, alebo tie problémy ľudí, že chodíš z tých terapie niekedy taká, že alebo... Chodím z nich šťastná. Myslíš ano? Z tých kurzov, či z terapie? Myslím skôr terapiu, že keď napríklad človek chce robiť, alebo veľakrát som rozmýšľal tým, že aké to je, vieš, že niekomu pomáhaš. Vieš čo, ako takto, že keď je to niečo, čo je veľmi bolestivé, tak ja si vtedy v tom čase popláčem s ním. Uh-huh. Popláčem si s tým dieťatkom, keď vlastne naozaj to bolo veľmi krúte, čo zažilo v detstve. Ale ja už ho vidím teraz v tej sile, alebo keď je práve nie sile, tak ja ho vidím v tom potenciále a ja v neho verím. A ja vlastne vidím, čo mu cez mňa priteká, čo mu jemu priteká. Takže ja viem, že už je dobre. Čiže ja z terapie odchádzam, že akože veľmi dobre je. Odchádzam vždy na vitá, lebo vlastne tým, že robím hlavne energeticky, to je vlastne aj mentálne energeticky, tak jednoducho ma to nabíja. Mhm. Ale áno, niektoré veci sú brutál a to si vtedy odplačem, keď to prechádzame. Čiže rovno to vypúšťaš nejakým spôsobom to... To moje emočné telo je vlastne plné súcitu a to je vlastne akoby skôr na tých, to som chcela povedať, že na tých terapeutických, keď niekedy býva, že je nejaká skupina a vlastne majú nejakú spoločnú traumu 5-6, nejakú fakt brutálnu z toho detstva. No a v podstate fakt sa dá všetko
pochopiť, ale, alebo pre mňa prijať, a vlastne prijať to, že keď trpia malé deti, fakt kruto, to je niečo, čo ma bolí, alebo čo mi je ľúto. A vtedy tak ako keby rozmlúvam s Bohom a so stvoriteľmi tejto hry, čo sme vlastne aj my. My sme spoluautori, sme spolu pristali na tie pravidlá, keďže sme tu. Mm-hmm. A to si vtedy tak nám všetkým vyčítame, že prečo sme do toho šli a prečo to takto nastavili muselo sme. To zájsť až tak ďaleko. A že či to, ako keby si kladiem tú otázku, že áno, to krásne, čo tu zažívame, to, že ty si prejdeš tým egom, tým najväčším pádom, tou temnotou, že si robil fakt tej zveriny aj tým deťom. Mm-hmm. A potom sa z toho zase ako dostaneš a potom sa staneš sám sebou a pochopíš, čo je tá láska. Lebo keď sme mali na začiatku tú lásku akoby zadarmo, my sme nevedeli, čo je to druhé. My sme boli všetci len v láske a neprišli sme si na to sami. To je ako keď sa detsko narodí a je v totálnom luxuse a ono vôbec nevie, čo je to. Nemá šancu si to vážiť. Ani to nie, ani nie je z toho nejako nadšené, vieš? Lebo... Hej, je, to, je tam niečo. Vieš. A čiže my sme ako keby dobrovoľne odišli z tej najväčšej lásky, z toho svetla. Zišli sme do tej temnoty, aby sme zažili tú polaritu a tu naspäť sa vrátili do tej bezpodmienečnej lásky s tým, že si ju už ale vyberáme a že sme si ju ako keby odmakali, že sme sa stali sami sebou vlastnými silami. Čiže už zrazu to vidíme tú hodnotu. Mm-hmm. No a aby sme toto zažili, tak sme museli prejsť. No a niekedy sa pýtam, že či to stalo za to, tie chvíle raja, až za to, čo... Ja som sa tiež na toto veľakrát tak pýtal som seba, že na čo to tu vlastne bolo všetko, aj to utrpenie. A prišla mi taká odpoveď, že pokiaľ to božstvo, ktorým sme, je všetkým, a môže zažiť všetko, je neobmedzené, tak je samozrejme potrebné zažiť aj toto. Lebo bez toho by sme nemohli byť ako keby taký, ten, možno nie my, ale vesmír, ako v tej jednote, by nemohol mať všetky tie skúsenosti a nemohol by sa poznať naozaj dokonale. Čiže my sme podľa mňa takí tí odvážni bojovníci, ktorí sa na toto dali, že dobre, tak my to dáme. Asi sme nevedeli úplne, do čo ideme, samozrejme, ale ja si myslím, že sme úplne nevedeli, kam táto cesta môže viesť, vieš, že, lebo v tej láske ti to jasné, akože idem tou cestou a potom bum. No a potom aj prší také rôzne pakty s kadejakými bytostiami, to je ako v tej banke, vieš, že ty podpisuješ tie papiere, že však vám požičiame trošku úročky v pohode. A ty, dom si postavím, že podpíšem ti, čo chcete, ja už ten dom chcem a nečítaš si všetky tie tam 20 strán. A bol si v tej realite trošku prekvapený, tak teraz to bolo aj s tými temnými paktami, že medzi tými riadkami sme si až tak neprečítali. A potom bolo veľmi ťažké z toho vyjsť. Potom je veľmi ťažké vlastne, keď ty si v tých temných paktoch a v podstate robíš, čo robíš, tak už tam máš tak veľkú vinu, že ty máš akoby aj strach s tým skončiť, pretože jednak máš pocit, že nemôžeš a jednak vieš, že ty keď sa zvrtneš a zase projdeš na tú cestu svetla, že koľko už ťa čaká, to je ako keď žereš, už si taký pečný a furt si hovoríš zajtra, lebo vieš, že keď to príde, tak to budeš musieť odmakať. No tak je to vlastne istý. Je to krásne prijať to. Vieš, že my sme si to vlastne vybrali, lebo veľa ľudí žije práve podľa mňa v tom, že tá obeť, to je veľmi taký podľa mňa kód, ktorý tu je. Áno, a toto je vlastne, keď sme pri tých terapiách, najkrajšie a najúčinnejšie, že zrazu najprv áno, spracujeme aj tú obeť, to dieťatko, ktoré potrebuje tú lásku a prijatie, ale my ideme ďalej, my ideme do minulých životov a my ideme až k počiatku, kde my sme to začali vytvárať, lebo to naše detstvo je dôsledok našich činov. Čiže zrazu tá obeť, ten človek, ktorý neustále, možno 40 rokov je v obeti, už je na liekoch, už neviem čo, lebo všetko je také ťažké, tak zrazu zistí, že je tvorcom a zrazu zistí, že to je jeho. A keďže to on vytvoril, tak to on môže aj vyliečiť a môže to zastaviť. A to je vlastne obrovsky oslobodzujúce zistiť, že všetko, čo vlastne žijeme, je naše a tým pádom kedykoľvek to môžeme takto zastaviť. Mm-hmm. Ja si to presne tak cítim, že na tých vyšších úrovniach, nás samotných, sme si to presne takto nastavili. A samozrejme, keď sa narodíš, tak potrebuješ na to zabudnúť, lebo by sme nevedeli hrať tieto hry, keby sme videli úplne to zhora, by to pre nás, my sme ani nemohli mať emócie, lebo by si to nebral vážne. A tu zabudáme na to presne, že my sme si to presne so všetkým súhlasili a vybrali.
a bolo to naše. A toto je presne ako rajš, to je veľmi oslobodzujúce, lebo byť stále s tým, že niekto ti robí niečo zlé a není to spravodlivé. Fero má, podí sa, aký je Fero, má šťastie a ja chudák, vieš, že ja taký není som ako Fero. A pritom to je vlastne, aj ja som Fero, aj on vlastne mi to, to tak celé, to je také prepojené, že ano. Všetci zažívame všetky tú, celú tú, to, čo, tento spektrum života zažívame v rôznych ľuďoch, že vlastne dokopy máme celé to spektrum zážitkov. Áno, a Fero môžeš byť ty v minulom živote. Presne tak. Ja si to dokonca tak predstavujem, že teraz inkarnujem sa napríklad do minulosti a stretnem sám seba. Áno, áno. Vieš, a teraz napríklad budem sám so sebou mať nejaký vzťah, konflikt, aj sa pobijeme, budem ho neznášať a vlastne to som ja prišiel. To je zaujímavé. Fakt ako život podľa mňa je taký zázrak, že by to je, budeme do nekonečného takto nad ním. No. Ale ináč ja si myslím, že smerujeme k tomu pamätať si mm-hmm. a že to bude vlastne, že už môžeme, mm-hmm. že už sme to mm-hmm. prešli a práve to vidím na našom Goranovi alebo na tých deťoch, ktorí sa rodia, že oni to vlastne majú tie svety otvorené mm-hmm. a že ako keby vidia aj tam, aj tu. Mm-hmm. A tým pádom tie veci tu už nemajú až takú ako keby váhu a zároveň tie deti nie sú tak domestifikovateľné, mm-hmm. tak ľahko zmanipulovateľné, pretože tie naše hry ich proste nebavia. Hej, je to pre nich vlastne nič. To je krásno. Krásne, aj ťažké. Aj ťažké, zároveň. Ale včera som pozeral taký rozhovor s Attilom Végom, čo je taký ten najznamejší bojovník, fighter. A on tak po maďarsky rozpráva trocha. A neviem, podľa toho. A on mi taký jednoduchší človek mi vždy prišiel. A pozeral som s ním rozhovor a ten človek tak krásne veci hovoril. A fakt akože som bol prekvapený. Vlastne to Topcast, Mike Spirit, čo má rozhovory. Odporúčam, veľmi inšpiratívni ľudia, oni tam majú. A on také dobré veci rozpráva proste, že také, že on takú tú až spiritualitu, ale veľmi prakticky do prítomnosti, do života. Vieš, že on aj hovorí, že on je veľmi veriaci človek, má rád Ježiša a takto, ale že on nechodí ani do kostola, ani nič a má vlastné modlitby, všetko, ale on tu tak krásne žije a on, páči sa mi to, že on hovorí, že naozaj, že tu sme na zemi v tom, že to si to musíš ako keby tak vybojovať, zaslúžiť a urobiť prácou. Že každý deň, keď urobíš tú tehlu, tak potom sa steší z toho hradu, ale že o tom je aj tá rado v živote, že keď si to tak postupne urobíš, vieš, že keď dostaneš všetko naraz, presne ako vtedy, keď sme žili v ten božský život a vôbec sme o tom nevedeli, tak to není úplne ono, ako keď si to tak, vieš, prejdeš tú cestu a už vidíš tam, vieš, jo, som tu doma konečne. Áno, a zároveň môžu prísť tie veci ľahko. Mm-hmm. Možno, ale vieš, mám pocit, že ľahko prichádza práve po tom úsilí. Ošo toto zvykol hovoriť, že áno, treba to pustiť a nechať to tiecť, ale potom extrémnom snažení. Že do toho bodu, aby si prišla, aby si to už pustila a všetko išlo samo. Je to. Tak to počuť. Je, to je, není to úplne, že zadarmo. V tomto svete nič není zadarmo. Treba dojsť do bodu, keď už to potom je. Mm-hmm. A to je tiež ťažko povedať, že či je to zadarmo, alebo za to minulé úsilie. No, ja si myslím, že je to o zámere veľa. Mm-hmm. A pretože ja aspoň to tak cítim, že je veľmi podporované to, čo ide vlastne pre celok mm-hmm. a čo ide práve pre ukončenie utrpenia na zemi. A je to vlastne návrat do Božieho, pretože my sme síce to nemali vlastnou zásluhou v tom raji, ale boli sme v Božom. Boli sme akoby úplne v napojení, tým pádom sme boli akoby v tej intuícii a nás to vlastne viedlo všade, tam, kde to mali. A teraz práve, keď ideme v tej tvorbe cez srdce, znova s napojením cez to Božie, nie cez to ego. Lebo to ego bolo práve na to dobré, že ťa hnalo, ako mm-hmm. že ty zistiť tú individualitu, stať sa jedinečnou osobnosťou, vyskúšať si, ale práve to bolo, že to vlastne musel odreť a väčšinou sa to aj ako keby zrútilo potom, hej, lebo si vlastne na tom staval. A vlastne, keď ideme do toho Božieho, tak je to ako keby neustále v rovnováhe príjmania a dávania. Už to nie je o tom, že no ja ti to dám, ale či ty si ma oceníš, ale priťahneš človeka, ktorému ty dáš a on prirodzene vlastne áno. ti prinesie tú áno. A zároveň vlastne máš zámer robiť veci, ktoré miluješ, ale nerobíš ich preto, aby si mal veľa peňazí, aby si bol slávny, aby si mal neviem koľko 5 aut.
v tom tlaku to dosiahnuť, ale robíš to v tom, aby tu bolo viac radosti, aby sa viac deti smialo, aby viac párov bolo šťastných. Alebo proste máš rád to tvorenie, hej? Lebo ty máš krásu, to tvorcovi ale... a proste sa tej radosť tvorby, vieš, že ano. Tvoríš a máš to radosť. Áno, áno, pre radosť tvorenie. Ale mne sa to páči, že vieš, veľakrát, že sa to samo tak deje. A Larry, s ktorým bude tiež rozhovor, poznáš, že Larry, on mi v tomto krásne takú vec povedal, že predstav si, že príde človek sem k vám, do tohto proste, napríklad na kruhy alebo na seminár. Uh-huh. A povie si, že no to sa to tak, Boh mi to takto dáva, všetko krásne, to samo ide. Ale není to samo, lebo vy ste to s Igorom museli vlastnými rukami to tu nadobudnúť, vybudovať a je za tým veľa práce, aby niekto mohol prísť do vášho prostredia, hej, do vášho priestoru. A to sa mi páči, že to Larry tak ukázal, že treba dávať tú vďaku niekedy nie len, že to sa tak samo ďakujem, ale konkrétne tým ľuďom, ktorí to robia. Lebo aj keď prieš do lesa, je tam ohnisko, kde ďakujem, aj sa to tak samo sme našli ohnisko, no tak niekto ho urobil, vieš, že ono to tak, akože samo sa to nestalo, no. Že vážiť si tam. Áno, a tých, konkrétne tých ľudí, vieš, že... Ale to aj tak akoby nevysvetlíš, a že práve ten človek, ako hovoríš, ktorý si to vlastne prešiel, tak vlastne kdekoľvek príde, tak vidí tú hodnotu, mm-hmm. lebo vidí, tak. Keďže to som zažil, že to není zadarmo, že to niekto urobil. Ja napríklad som nikdy nevedela, akoby, že... Že vždy som to brala tak, že však niekto spraví vlastne tie také technické veci, ako že navrtá lampu, obkladačky, neviem čo, lebo ty to nevidíš, zaplatíš a prídeš aj na to. A teraz vlastne, ak vidím tých mužov, môjho muža, môjho ex-manžela, našich priateľov, alebo taký zlatý zolý murár, že koľko je to vlastne ako reálne fyzickej roboty, ktoré to telo musí spraviť, je pre mňa ako fascinujúce to pozorovať, že je to vlastne... Že to všetko obnáša, koľko krokov, tak. Že to... No. Že to nevieme. No a zároveň, čiže vieme oceniť v tom hmotnom, že niekto niečo vybuduje, ale je to zaujímavé, že je to presne takisto aj vlastne v tom vzťahovom alebo sociálnom, že jednoducho človek, ktorý ťa nechápe, tak vlastne si neprešiel tým, čo ty. A ty vlastne všetkých pod tebou chápeš, všetkých, keď si tým akoby prešiel. Presne tak. A jednoducho sú aj veci, ktoré sme si neprešli v tomto živote, ale v minulom živote. A preto hovorím, že keď súdime, tak to je, že už si píšeš objednávku, áno, že toto zažijem za chvíľu, aby si to prešiel a už aj to bolo v spáde tých tvojich, že aha, už aj tomu to rozumiem. Presne, presne. Lebo toto teraz si mi zase veľa, čo hovoríš, otvára mi tak, také tie proste vnemy. A ja som kedysi brigadoval, a my sme sa snažili čo najmenej robiť, vieš, a proste kde sa dalo sa skryť, vieš. A keď sa šéf potom hneval, no tak to je debil, vieš. A teraz, keď mám ja brigádnikov napríklad a oni mi prídu do práce a povedia, no dúfam, že dneska nebude robota, vieš, alebo takéto niečo. A ja, že som si vždy si tak spomeniem na seba v tej situácii, že toto som presne bol ja. A že som to nechápal, že ja keď chcem za tú brigádu peniažky, tak ono tie peniažky musí aj tá firma nejako zarobiť, vieš. A teraz to vidím a teraz sa mi to krásne vracia všetko a prijímam to, že vás úplne chápem ľudia, že proste vy to možno raz, keď budete mať zase tých svojich, že ten kruh sa niekde uzatvára. To je... Áno, ale ináč ešte k tomu, lebo to si pekne otvoril tú tému ono sa to samo, tak nazvala by som to, že áno, treba to odmakať, treba to spraviť, ale sama príde tá príležitosť. Áno. Že aj to je, že veľa vecí človek akoby veľmi to hlavou chcel, áno. Ale proste ti nepríde tá šanca. Aj to, že nám prišiel ten pozemok, hej, áno, museli sme byť ochotní ísť o neviem koľko okresov ďalej, hej. Že do Bratislavy mám teraz skoro 4 hodiny. Čiže museli sme prejsť za veľa hraníc svojich. Áno, áno. Ale tiež ako... vlastne musel prísť od vesmíru. To, že... Áno, to je presne ten krásny ten balans. Že aj to samo musí sa ísť, ale zase treba niečo pre to spraviť a ja to veľmi cítim, že niekedy naozaj chceme to tak silomocou a trieskame tam na tie dvere, kde nikto neotvára a neotvára tam 3 roky, no tak si povieme, no tak počkaj, vezme baranidlo. Vieš? A pritom vedľa tých dverí sú normálne dokorán otvorené a my tak zadubení, vieš, ideme, že naozaj... Vypneme na tých našich predstavách, že tak to má byť. Sú tie dvere, ktoré som si ja nakresil a to robíme častokrát chybu pri výbere partnera alebo partnerky, že máme, nesmie mať deti, nesmie piť pivo, musí mať do 30, musí mať do neviem koľko kil, musí mať na 2 metre, keď je to chlap.
Moja priateľka práve toto, ona neznáša vôňu piva, celkovo celé toto okolo piva. A ja zase pivo úplne, že to je, tak keď tak, odsom tak pivo. Ale práve, že vždy som, keď si by som zavral oči, že by som si predstavila, tak v živote by som toto ani si nevedela predstaviť. A vidíš, presne tak toto je. A máme také presne veci. A to je na tom krásne, že takto to nefunguje, že ty si to nejako takto predstavíš a dokonca aj dakedy, keď som mal, ja neviem, 16 rokov, ja som sa začal tak poznávať tieto sféry, že ovplyvňuješ svoj život myšlienkami, tak presne tam bolo, že máš zavrieť oči a predstavovať si presne, ako to chceš. A teraz to vnímam ako asi jedno z najhorších vecí, čo môžeš robiť. Keď si presne do detailu predstavuješ, že čo má byť, ako má byť oblečený ten tvoj partner, no tak to držím palce, keď to takto človek má. Že... Áno. Skôr je to teraz akoby o tých víziách, že ty si to nie tou myslou snažíš predstaviť, ale že či je niekde dobré, si napríklad pod stromom niekde a teraz si v tej meditke a zrazu je ti ako keby iba ukázaný záblesk. Áno. Že nie, že ty si ho vymýšľaš, ale je ti daný, pretečie cez teba. Taký náhľad tých budúcich. A ty sa toho chytíš, že áno, to je to a vtedy vlastne ako to umožníš. A potom to lepšie rozpoznáš, keď to príde už do tej prítomnosti, že a ešte ako toto už neznáme. No ale vy teraz v podstate, keď hovoríš o tom lese, tak zase to má tú výhodu, že síce 4 hodiny od Bratislavy, ale no, les nie, máš tuto hneď. Bude. Všade sú tu lesy v podstate. No. Perfektno. No. A ako ste sa sem dostali? Čo vás sem? Tiež to také, určite tam bola nejaká taká no, celé to príhoda. Bolo o tom, že my sme vlastne mali tak maličko peňazí. Mhm. A sme zistili, že sú lokality, kde vlastne za tie peniaze... Kde to je veľa peňazí. Takže sme museli vlastne presne zložiť všetky tie predstavy o tom, že kde to má byť, že tam sú naši priatelia a tak. A potom sme vlastne pochopili, že tí priatelia, že tí úžasní ľudia sú vlastne všade. A my vždy, keď sme sa sťahovali, tak sme zrazu začali predtým, ako sme na to miesto išli, spoznávať úžasných ľudí a že odkiaľ si... Z Lučenca. A ty si odkiaľ z Lučenca. Aha. Vždy nám to ako vopred už chodilo, čiže my sme vždy mali, aj predtým, keď sme sa na Novú Baňu sťahovali z Bystrice, vždy nám boli poslaní tí ľudia a bolo nám ukázané, že pozri. Ale to aj my, lebo ja žijem v Bratislave, ja som ťa bral tak, že ty žiješ tam niekde v Bratislave tiež a ja teraz som vlastne celé leto na strednom Slovensku pri Lučenci. A priatelia prišli od teba ku mne, Elin a Miško Marguš pozdravujeme. A došli oni, že ideme od map. A že fakt? Že ja mám ísť za ňou teraz robiť rozhovor. A ja ešte rozmýšľam, že no aj 3 hodiny teraz zase do Bratislavy. Chodím tam každý týždeň. A oni, že no, že ona je tuto 10-15 minút. A že ako to, že to sme úplne u mňa na strednom Slovensku, že tu žijú oni a že naozaj... Presne, lebo sme dávno chceli urobiť rozhovor a vlastne osobnosť. A ja zistím, že ťa mám úplne, že vlastne aj tedy sme boli blízko na tom západnom Slovensku a teraz zase sme obidva tu a no to je krása, akože tie prepojenia, milujem toto, že... A ja som nebola na západnom. Nebola si? Na Novej Bani, to je stredné. Nová Baňa je stredné Slovensko? Takže tak viac. Áno. Ešte za Nitrou. Mhm. Á, tak v tvojom obraze. Mojom ponímaní je stredné Slovensko, Banská Bystrica, Hnúšť a Brezno a... Aha, jasne. Už zvyšok je už západ a východ. Tak pre Bratislavčanov vieš, že všetko za Nitrou je už východné Slovensko. Tak. A Nová Baňa je kde? Ja neviem, kde je Nová Baňa. A ty si sa tam Zažia. Narodila? To je akože... Nie. Ty si tiež taký... A to musíme tu rozobrať. Taký cestovateľ. Ja som z Rožňavy, potom som žila v Banskej Bystrici, v Banskej Bystrici, do Novej Bane a teraz sme v Lučenci, že sme aj blízko pri Rožňavy. Ja, tak ty si vlastne stále na tom strednom Slovensku. Vlastne. Takže, dobré. A teraz je možné k vám aj prísť už? Robíte aj teraz niečo? No. Uh-huh. Igor robí mužské kruhy. To v tej jurte stále robí. Aj teraz bude. Igor... Majú tú krásnu jurtu. Áno. Igor bude robiť lektorský kurz iniciačných a konštelačných hier. To je mega. To je vlastne pre všetkých, čo sú lektori, vychovávateľia, čo robia vlastne s ľuďmi. A chcú si tých ľudí na začiatku prepojiť, pripraviť na tému. To sú také akoby sociálne hry, kde človek jednak seba spoznáva, prepája sa s druhými,
ale zároveň si odhaluje tie svoje kódy, bloky, vzorce, strach prehovoriť, strach vykročiť, strach neviem čo všetko. A cez tie hry ich vlastne prekonáva. A ty, keď to vlastne prekonáš cez tú hru, tak ti to ostane aj do života. A je tá terapia potom oveľa tak ľahšie asi pomôže. A potom, no to je jedno, čo v tej skupine robia, hej. Že sa vlastne cez tie hry vedia dostať ako do tela tej veci s ľuďmi. Čiže konštelácie, že napríklad ja si to predstavujem to tak, sú že... hry, to sú hry. To sú hry? Hej, a ja konštelácie robím na mojich terapeutických kurzoch. Ale hry v čom? Ako si to... Zase by som si to chcel vedieť predstaviť, že konštelačné hry, veľmi pekne to znie, ale že čo sa tam deje, aspoň tak trocha. No tak napríklad konštelačná hra nádherná je, že vlastne ženy, ktoré majú vlastne nedôveru mužov, zažitú v tele. A už len ísť do dvojice s mužom je problém. Na terapiu k mužovi už vôbec. Hej, že majú tam ten kód, že síce by chceli muža, ale kdekoľvek je muž, ani na masáž k mužovi. Tak napríklad jedna z takých hier, ale to tiež je, že najprv sa vyhrajú v iných veciach a potom vlastne akoby, že ženy padajú do rúk mužom. Hej, že vlastne že žena stojí na stole, hej, a vlastne muži ju chytajú. A keď vlastne žena sa prepojí s tými mužmi a zažije to až takto na fyzickej úrovni, že ona sa im pustí do náruče, tak sa nastane v tele prepis a v tom živote sa to... Uvalne mám zimom riavky z toho, lebo to je veľmi silné. Že vlastne no a takéto rôzne hry, kde vlastne sa na rôznych úrovniach vlastne preliečujú ľudia. Vyslovene v tom, prítomnom okamihu. A pri tej hre, že to vlastne vyzerá úplne... Že nič sa tam nedie a pritom sa prepisujú veľmi dôležité. A je tam veľká sranda tak, a pritom je to zároveň ako... A zároveň je úplne v poriadku dodať, čoho nevojsť. Áno, lebo alebo vlastne, prejaviť, vyjadriť, že bojím sa. Áno, že tam si ten človek zažije to príjmajúce prostredie, alebo kdežto v škole, stužkové, basketbale, ja neviem, hej, že niečo nevieš, tak je to hanba a z toho vznikli tie kódy. A ty zrazu zažiješ zdravú komunitu, kde ty môžeš povedať, že ale ja teraz nejdem, lebo ja to necítim. A vieš, ale toto je podľa mňa veľmi silný kód aj u rôznych lektorov a terapeutov, alebo dneska je veľa lektorov, hlavne v takej tejto našej sebapoznávacej oblasti. A myslím si, že aj pre týchto ľudí je ťažké priznať si niekedy vlastnú slabosť, lebo oni ako keby sa vyžaduje od nich, že ty si ten duchovný, ten vedomý a ty už vlastne nerobíš, teba sa to už aj netýka tento svet, veš, ty si už úplne nad vecou. Mal by si to mať všetko spracované, čo není podľa mňa úplne pravda, lebo stále sme ľudia. Ako realita. A stretol som, nejdem ako nejako tu vôbec ako konkretizovať, ale stretol som presne taký pár, ktorý učil toto, že vedomé vzťahy a akože že v úplnej láske. A večer si počul ako... A zažil som ich v takej štádiu, že oni boli v situácii, keď sa ako fakt nahnevali na seba, vieš? A boli tam aj iní ľudia, vieš? A oni vyslovene, celé telo im išlo do tej nervozity, že normálne by sa tam pohádali, ale oni... Prosím ťa, podal by si mi ten čaj? Ale vieš, s takou, že normálne by sa facku by dala tomu mužovi, ale s takou, akože... Hranou láskou hrozno, vieš, aby to tí ostatní nevideli. A pritom to bolo veľmi vidieť, vieš. A hrozne by sa mi tam páčilo, keby to bolo priznané. Že, dobre, teraz napríklad toto nezvládame a máme na to takúto techniku, dá sa to takto zmierniť. Že potom ten človek... Ale je to ťažké byť v tom, ale zase za tým treba vidieť veľmi, veľmi ťažké kódy z detstva. Je to malé dieťatko, kde bolo priznať chybu sa rovná až smrti. Že tam to bolo až tak... A my si to ani nevieme predstaviť, aké to tam mohlo byť, pretože ten človek ani nevie, že to robí a ani nevie, že je taká možnosť, že ja môžem ako tú chybu ukázať a že to nie je chybou. Ako je to veľmi ťažké v tom byť. O tomto je veľmi dobrá kniha, taká aj veľmi známa Miguel Ruiz 4 dohody, kde on opisuje práve to, že dobrý chlapček a dobré dievčatko, kde my sme boli vychovaní na základe trestu a odmeny. A ty, keď si zahrala to dobré dievčatko, tak ty si bola odmenená. A my to máme tak silno, že my vlastne sa snažíme potom hrať presne tých, čo od nás očakáva spoločnosť, lebo čakáme za to ako psík granulku, vieš. Vtedy bude dobré. Bude ťa pohľadka, že dobrá, no, poslušná. Bude pokoj, nikto na ťa nebude kričať, alebo čo ja viem, vieš. Že... No a tento kód dobrého chlapca a dobrého devčaťa, tak to je vlastne akoby jedna z prvých stupných brán k samých k sebe. Vlastne vojsť do tej autenticity a dovoliť si žiť ten život po svojom. Ako keby presne to vnímam na tých ľudí, lebo tak už za tie roky som videla veľa. A vlastne ako oni prekonávajú tie brány, že najprv pred mužom, potom pred širšou rodinou, potom na Facebook, hej. Že ja môžem ako plne ukázať svoj názor
bez strachu z toho, že si ma pol priateľov zmaže alebo že ma zhejtujú. A toto sa zdá, že vlastne je nič a pritom je to tak veľa, lebo ty vlastne zistíš, kto si a bez toho, aby si to ukázal svetu, že toto som ja a buď proste ma primiete alebo choďte do zadku, bez toho sa nepohneme. S týmto sa stretám veľmi často, lebo poznám, stretám sa s ľuďmi, ktorí pôsobia ako napríklad influenceri alebo proste známejšie osobnosti a oni mi veľakrát rozprávali, že mali s týmto problém. Že máš tam, ja neviem, 200 tisíc followerov, sledovateľov a vlastne aj žiješ vlastne ďaká tomu, že to máš takto nastavené a ty sa ako keby bojíš aj otvárať. S Majkom Spiritom sme sa o tomto bavili, že aj tá vakcinácia, tieto korona, že vyjadriť svoj názor, že napríklad na vakcínu, tak väčšina umelcov okamžite ide preč, lebo pre nich to je risk. Jasne. Vieš, lebo vedia, že polovica tvojich fanúšikov rozmýšľa takto, polovica takto a keď nech povieš čokoľvek, tak polovicu tým naserieš. Ja vieš? To rozumiem, to už je ten mainstream a oni sa pohybujú vlastne ako v iných tých číslach, ale napríklad mne to vyhovuje. Ja si práve, že naschvál sem tam prezdielavam nejaké statusy ohľadne vakcinácie, aby vlastne odišli z mojich priateľov ľudia, ktorí vlastne nie sú so mnou rezonančne. Áno. A práve, aby prišlo miesto na tých, ktorí to majú tak ako ja. Ale to nie je preto, že ja by som ich neprijímala, alebo že nie sú v rezonancii a sú mi zlí, ale preto, že ja si myslím, že teraz je práve taká doba, že máme byť čo najviac s takými, čo spolu rezonujeme. A tým pádom sa rýchlejšie ako posúvame, lebo práve ako chcieť vyhovieť všetkým, tak to je akoby to staré, ktoré nás ako všetky ich drží dole. Ale ja keď môžem naplno sa vystrieť, že takáto som. Áno. Hej, proste ja sa nechcem očkovať, ja to mám takto, tu sa druhý naplno vystrie v tom a ja sa očkujem a je mi v tom dobre, tak my dvaja vystretí sa krásne si môžeme ťapnúť, môžeme proste hočo spolu zažiť, ale sme v tom vlastne vystretí. Ako keď vlastne on ako to má, ty to máš ako a vlastne je medzi nami napätie. A ani jeden rozumiem. Nie sám sebou. O tom napríklad sú esencie, že vždy sa ma ľudia pýtajú, a môžeme tu otvoriť? Vrem, že esencie sú pre mňa priestor, kde rád vyfiltrujem ľudí, ktorí neprijímajú ľudí, akých sú, nech nás nesledujú. Ja si tu chcem vytvoriť priestor, kde ľudia môžu povedať čokoľvek. Áno. Nech môžu povedať čokoľvek. Môžu prísť, áno. Môžu nech si rozprávajú presne, že to je, keď to tak cítia, tu je ten priestor povedať, čo chceš, ako chceš. A lebo hlavne ja si myslím, že ale to je veľmi, ja si úplne rezonujem v tomto, že nájsť si podobných ľudí a podporovať sa. Lebo presviečať druhých ľudí nefunguje vôbec, ani to není nejako dôležité a zmysluplné a nikdy nikoho nepresvedčíme aj tak a strašne veľa ľudí sa podľa mňa o to snaží. Presne, ja si myslím, že je veľmi umelo vytvárané nejaké bu-bu-bu okolo očkovaných a neočkovaných a také ako umelé, že tí neočkovaní sú nejakí proste nezodpovední hippisáci, ktorí sú úplne vytretí. A vôbec áno, nemá vzdelanie a nevedia napočítať do 10. A zase o tých očkovaných, že sú zase upnutí psychopati, ktorí vlastne ako ťa posúdia a tak. Áno. A pritom každý to robí len pre seba, pretože oni fakt cítia, keď už berieme, že nie tí, čo idú na základe ako keby, že musím to spraviť, ale že fakt cítia, že to potrebujú, lebo v tom cítia tú istotu, alebo jednoducho majú tam proste plno ľudí, ktorí majú rodinných príslušníkov, doktorov, ktorí reálne ako zažívali, že museli rozhodovať, že kto bude na pulsnej ventilácii, kto nebude, hej, zažívali to v priamom prenose a teraz je jasné, že keď si s ňom v kontakte, takže ti ten, keď ti to je mama alebo sestra, ti chce najlepšie a jednoducho si pod vplyvom ako týchto informácií a ty keď ako tam žiješ a cítiš to ako potrebné, tak to proste spravíš. Hej? A teraz za to máš stratiť neviem koľkých kamarátov. Čiže je to vlastne naozaj o tom, že my každý v takejto dobe musíme vždy robiť to, čo vlastne v súlade s nami, lebo my nesieme za seba zodpovednosť. A možno ten, čo by sa nezaočkoval, tak by dajde šiel a možno by, čo ja viem, zomrel. Mm. Hej? Lebo by, čo ja viem, uveril v to, že ten vírus ho zabije a zase niekto, čo my vlastne to máme takto, tak keďže si dáme na silu to očkovanie, tak nám proste ublíži. Čiže to sú tak vlastne citlivé veci, kde každý musí byť vlastne v súlade so sebou. Takže ja si myslím, že to najviac, čo táto téma očkovanie, neočkovanie prináša je si všimnúť, že vždy v histórii to tak bolo. V Írsku sa mlátili tí protestanti a katolíci sa vraždili. Hej. Vždy proste nejaké dve menšiny. Ale ono to je tými médiami vyhrotená táto téma do vrcholu. Bolo, ale lebo zober si, že aj my dvaja. My by sme mohli nájsť možno 1000 rozdielných vecí, na ktorých sa nezhodneme. A teraz čo?
Teraz kvôli tomu by sme sa ani nesetli, alebo čo? A teraz si zober, že my sme vybrali z tých tisícov rôznych vecí, ktoré by nás mohli ako ľudí rozdeľovať, jednu. A kvôli nej sa to ideme vyvražiť. Hej? Že to je zaujímavé. Že, a čo si myslím, že by nikto neriešil, keby to nebolo mediálne každý deň, ešte lotérie, to koleso šťastia, tu točíme za chvíľku. Ale hlavne ten tlak na to, že tí jedni, ktorí ak to nespravíte, tak jednoducho vám niečo vezmeme. A to je ešte podporované vlastne k tomu. Čiže ja si myslím, že historicky my už máme vlastne pochopiť, že vlastne to, čo sa učíme, je bezpodmienečné prijatie vo všetkom. Že aby vlastne sme rešpektovali tú slobodnú voľu a to, že uznali každého v tej jeho pravde, v tej jeho jedinečnosti. A to nás potom oslobodí. Ale ty si hovorila o tých temných paktoch a takéto veci, tak ja si myslím, že také tie temné sily, ktoré sa snažia takéto pakty s nami stále tak vytvárať, tak oni už toľkokrát nás sa snažili rozdeliť na takéto somarine, že už naozaj už by sme mohli mať toľko rozumu, aby sme im už neskákali na toto a aby sme sa na to proste vykašľali. Zaočkuj sa, keď chceš, keď nie, tak nie a dovidenia, hej, že nemusíme to teraz akože naozaj takto extrémne do extrémov ísť a riešiť toto, lebo zbytočne nás na toto namotávajú a my sa nechávame. A nemusíme sa. No áno. A taká ešte ďalšia veľká téma je vlastne tá dôvera v ten život, lebo práve aj tí, ktorí akoby sú zaočkovaní, tak tí, čo žijú ešte v veľmi ťažkých strachoch, tak oni fakt veria v to, že v to očkovanie a veria vlastne v to, že tí nezodpovední vlastne sú ako keby, že im ublížia. A jednajú na základe strachu a preto vlastne nie sú schopní ísť do toho prijatia, lebo majú na strach asi ako my z tých osí alebo múh, alebo sršňov, alebo ja neviem, hej. A jednoducho tí, ktorí vlastne aj sú zaočkovaní, ale sú v tej ľahkosti a sú vlastne v tej dôvere, že ja som z toho očkovania vybral v dôvere, že je pre mňa v poriadku a ako stále ešte mám to ako takú dôveru vlastne v tento svet a že je to v poriadku tu žiť aj tí ľudia, ktorí cítia, že sa nechcú očkovať, tak tí vedia prijať vlastne aj tých, ktorí sa neočkujú. Áno. No a takisto vlastne tí, čo sa neočkujú, vlastne s tými očkovanými, hej, že tí, ktorí ako keby dôverujeme v ten život, že to proste pôjde tým dobrým smerom a že proste áno, ak to niekto cíti, niekto spraví, tak vlastne nevzniká to napätie. Čiže proste dôvera v ten život a dôvera v to, že svet, že zem je vlastne bezpečné miesto pre život a že jednoducho tí dizajneri alebo ten dizajner, ktorý nás vlastne navrhol ako človeka na túto planetu, tak nás vlastne navrhol do prostredia, ktoré je pre nás hostinné, ktoré bolo vlastne pre nás tým rajom. No a teraz keď si vlastne vezmeme, že čo tu akože zúri, hej, a čo tu vlastne aj bolo, hej, že nejaká korona, nejaké vírusy, tornáda, ale proste hoťo, tak keď si pozrieme tú históriu, vždy bolo. Hej, vlastne tieto epidémie, kadejaké boli, vírusy boli. Čiže ono je to presne ako vlastne s nehodami, že ty proste buď môžeš ísť každým deň so strachom, že či dneska budeš mať tú nehodu a sa ti niečo stane, alebo že či dneska chytíš ten vírus, alebo či tornádo príde akoby do toho tvojho miesta. Čiže my v podstate sme to potrebovali riešiť vždy, keď sme boli v tomto tele. Že či budem vlastne celý svoj život tráviť tým strachom, alebo v tej dôvere, že som tu v poriadku, že je o mňa postarané a keď mi niečo také príde do života, nejaká situácia, či už nehoda, či už korona, či už nejaké tornádo, takže to je pre mňa nejakým spôsobom stále súčasť plánu mojej duše. Buď mi prišla nejaká lekcia, alebo ma to prišlo vyprevadiť na druhý svet, pretože moja duša už bola rozhodnutá, že chce odísť, ale vlastne čakala na ten dopravný prostriedok, na ten spôsob, ktorý má vlastne na ten druhý svet. Vždy je to, či sme na tej ceste, nech sa deje čokoľvek. Ale ešte mi nedá nepovedať, čo sa týka, hovorila si o tých, že častokrát práve tí očkovaní hovoria, že sme nezodpovední, keď sa neočkuješ. Ale to by som veľmi rád povedal, že pre mňa je zodpovednosť, keď sa o seba staráš, o svoje zdravie, každý deň, stravou, pohybom, dýchaním, seba poznávaním, rozpúšťaním blokov, že človek ide napríklad na terapiu, keď má problém. A to je zodpovednosť. To, že človek celú túto zodpovednosť hodí na nejakú látku, a to nemusí byť vakcína, ale liek, doktor, ktorý všetko za mňa urob, ty s tým buď za mňa zodpovedný za moje zdravie, tak to je práve pre mňa nezodpovednosť. A hlavne, keď tú zodpovednosť hodíme napríklad na látku, kde výrobcovia a všetci sa tej zodpovednosti zbavili.
tu je veľmi ťažké hovoriť o tom, že potom je človek, ktorý sa o seba stará a ktorý prijíma zodpovednosť za svoje zdravie, je práve hnaný do role nezodpovedného. Treba sa nad tým podľa mňa zamyslieť nielen tak, ako nám to predstierajú noviny a televízne a neviem aké, ale troška sa na to pozrieme vlastným rozumom a možno prehodnotíme tento pohľad. Presne. A toto, čo si ty popísal, tak ja cítim z veľa ľudí, ktorí sa aj napríklad očkovať dali, že sú schopní takto vnímať ľudí, ktorí sa nedali očkovať. Že vlastne tam ten nadhľad je a ten rešpekt k tomu. A je to videné, že vlastne naozaj každý sme si strojcom vlastne toho svojho života a nesieme si my tú zodpovednosť. My musíme vedieť, čo do toho tela dáme, čo nám spraví, dobré alebo zlé. Čiže ja vidím naozaj veľmi nezodpovedné nutí ľudí do očkovania. Vidím to ako práve, že to môžu len robiť ľudia, ktorí sú práve na vrchole ega, ktorí si práve myslia, že môžu až na takéto úrovni rozhodovať vlastne za davy. A keďže mám spomienky na minulé životy, je to smiešné, ale keďže mám spomienky na svoje minulé životy, kde som bola v tej fáze, kde sú teraz oni, tak viem, že z akého bodu to vychádza, z akého bodu ega a myslenia si, že ja môžem všetko a že vlastne tí ľudia sú pre mňa len také figurky, ktorými ja môžem hýbať ako chcem, lebo ja mám úplne iné vlastne zámery. Takže je to tak, že na tejto planete sme sa doteraz takto točili, že my sme tam boli možno pred stovkami, tisícmi a teraz vlastne zažívame tie dôsledky. A to, čo bude ďalej, tak to... A to je práve to, že aj, vieš, teraz je aj to, že keď presvedčíš niekoho iného, čo by si ty mal niekoho presvedčať, ty sa staraj o seba, tak dostaneš za to nejaké peniaze ešte, tak je otázka, že či človek si uvedomuje, čo berie na seba, nie do tohto života možno, ale aj do ďalších, akú zodpovednosť a akú karmu si za týmto zapisuje. Že ono sa to zdá, že je to sranda, ale keď človek nevie, čo robí, tak to nemusí byť úplná sranda. To je presne, čo si povedal, že nevie, čo robí, lebo ja rozumiem tomu, že tí ľudia, čo veria v tom, tak to myslia dobre, ako keby, hej, že chcú ochrániť. Tak oni naozaj to veria z toho, že to je vlastne to najlepšie, čiže oni robia z tej pozície. Lenže my sme tiež častokrát verili, kto má spomienky na Atlantídu alebo na Lemuriu, konkrétne v Atlantíde, rôzne genetické manipulácie, ako tam sme robili neskutočné veci, ktoré boli tiež za účelom zachránenia, vylepšenia rasy, boju proti niečomu. No ale stále to bolo, že ty si akoby v to veril. A potom vlastne buď v momente smrti alebo v momente toho, kde si to prezrel a si videl, čo si narobil, tak si si hovoril, že dokiaľ, že keby som chcel, tak by som to akože prezrel. Hej? Že ako som sám uveril tým svojim ideálom a nepočúval som to svoje srdce, ktoré mi hovorilo, že nechod do toho. Že tí, čo ti hovoria, že toto je to správne, že nemusíš to tak spraviť. A ešte z toho nadľadu, keď vidíš, že kam to až siahajú tie následky, lebo to vieš, no, ty, tak dodnes. Ako butterfly effect, vieš, že motýl, to je tí veci, to je taký fyzický, taká teória, že keď ja neviem, v Amerike zamáva motýl krídlami, tak to môže spôsobiť v Európe tornádo, hej? Že vlastne my sme tu tak prepojení, že tie následky idú tak ďaleko, že ja si myslím, že to nevieme si to ani predstaviť, toto vôbec. Ale tá cesta, alebo ten osud je tak napísaný. Ja verím tomu, že veľa vecí aj nevieme úplne ovplyvniť z tohto hľadiska. A asi si ich máme takto prejsť a zažiť. Takže je to vlastne v poriadku. No, ja teda verím v to, že žijeme ten zlatý vek a že jednoducho... ja to proste vidím. Vidím to najmä na tých terapeutických seminároch, kde jednoducho tým, že my ideme v skupine tie minulé životy a pozeráme... minulé životy, kde sme boli obete, ale vždy ideme až tam, kde sme to započali, kde sme sa prvý raz odklonili z toho raja, z toho zdroju a chceli sme, že ja sám. A že kde to všetko viedlo. A teraz, keď vidím, koľko duší už je vlastne ako z toho von a vlastne sa navraciame do toho raja, do tej svojej sily, do tej plnej zodpovednosti za seba, keď vidím, ako jednoducho sa to masovo že prebudza, ako to je neskutočné, ako sa tí ľudia prebudzajú, tak všetko to má logiku.
A je vidno, že ten zlatý vek sa už je a že po tých proste stredoveku, keď si sa rozhodol pre smenu, tak to bolo ako ťa upálili, hej. Kladivo do hlavy, že áno. Čo ty tu? Aj keď kto vie, možno to bola inak, možno nám to iba tak história, akože možno to bola... Áno, tak ja mám ale trošku spomienky minulých životov, okay. Bolo to vlastne náročné. Tvrdá. A inkvizícia tak. Čiže my už tu len žijeme strachy z tej inkvizície, mm-hmm. lebo nám to tu pripomína tú inkvizíciu, mm-hmm. ale reálne nás vlastne zatiaľ neupalujú. Čiže jednoducho vidíš to, že je to vlastne inak a že vlastne je nás veľmi, veľmi veľa, ktorí sa vlastne ako ohrábeme stále. Ale toto je obrovská pravda, lebo napríklad ja sa, lebo iba za tých 16 rokov, čo ja to môžem povedať, ja som sa 16 ročný začal tomuto naplno, mne som sa ako keby prebudil kvázi, ale akože prebudil v tom zmysle, že začal som si uvedomovať čo, akože takéto, tieto témy a ja som sa nemal o tom s kým rozprávať. Nebolo o tom literatúra, nič. A to bolo 16 rokov dozadu. A teraz je to normálne mainstream. Že to je, že normálne len som, keď som išiel, teraz som si z Nemecka na pracovnom pohovore s pracovníkmi, hej, a s nimi som vedel také debaty, že ja som mal pocit, že ja už hocikam, kam pôjdem, že úplne tak, to je jedno, áno, všade, s cudzími, s akýmikoľvek ľuďmi, ktorí vôbec by som nepovedal, že budem riešiť takéto témy, tak všade vždy sa aj tak otvorí toto. A tí ľudia, ktorí by som povedal, že ani vôbec ich to nezaujíma, začnú mi rozprávať také hlboké vnemy, že mám pocit, že esencie budem robiť za chvíľku so všetkými už na Slovensku. Že, čo je perfektné, to je krásne. Je, ako ja si myslím, že to ide veľmi dobre a že vlastne tá nová zem tu je, že je to vlastne ten reťazec tých ľudí, ktorí sa ako vynorili z tej vody a ktorí si vlastne dovolujú žiť ten život že po svojom, mm-hmm. žiť vlastne akoby v tej láske, v tom napojení. A že jednoducho je to presne, ako si povedala, že všade a ja, ako som povedala, že sme sa sem nasťahovali, všade, kde prídeme, sú. Mm-hmm. A že vlastne v každej sekunde života sa rozhodujeme, či sa pripájame do tej siete, tej lásky, tej novej zeme, alebo ešte potrebujeme mm-hmm. si z niečo tam do tých starých kódov niečo zmanipulovať, nevyvážiť a tak. Ale už je to na veľmi dobrej ceste. No ja si myslím, že kto už našiel tú sieť, mm-hmm. tak už sa aj nepustí. Mm-hmm. Už vie, kde je, aj keby ho dačo stiahlo. To je vlastne o tom neustále si vyberať, s kým sa chce stretávať, do čoho chcem vložiť svoju energiu, svoju drahocennú energiu. V podstate celý svet, všetko funguje na princípe vlastne energie a na tom držania si tej energie. Pretože na tomto svete sú bytosti, energetické bytosti, entity, ktoré nie sú z Božieho zdroja a tým pádom nevedia si svoju energiu vyrobiť, tak sa jednoducho prisávajú na rôznych ľudí, na rôzne situácie a tak. A jednoducho sa snažia nám tú energiu zobrať. A práve oni tým, že sú napojení na ten systém, tak vlastne vymysleli ten úžasný systém, že ti zoberú pôdu, zoberú ti tvoj raj, do ktorého ťa Boh stvoril, zoberú ti tú pôdu, dajú ti nejakú továreň a ty tam pôjdeš. A tam si odrobíš na tú pôdu. Tam si odrobíš na to, aby si potom mohol byť 2 hodiny večer doma s deťmi, pospať si a aby si všetky peniaze tam drobol im. Ale je to tak. A dokonca tieto entity zašli až tak ďaleko, oni sú tak, majú to už premyslené, však bez toho by neprežili, že oni nás naučili rozmýšľať ako oni. Pretože aj my ľudia veríme, my veľa ľudí si to neuvedomuje a potrebuje vyciciavať niečo proste iných ľudí, vieš, a nasáva tú energiu od niekiaľ zvon, lebo stratil, alebo verí lebo tomuto. Áno, to napojenie na to, že my človek je taký generátor energie, tak. Že ty máš vlastne sebe ten zdroj a nepotrebuješ nič, absolútne slobodný človek. Ale keď to nevieš, tak robíš to isté, čo tieto entity nám, že vyciciavaš partnera, partnerku, alebo tam prasiatka chováš, aby si ich tam potom, hej, využil nejako, toto tam, nejako, vždy vysávame niečo. A to je presne o to, keď sa vrátime na počiatok, čo sa pýtal na tej terapie, tak to je presne, že človek, ktorý nie je napojený na seba a na zdroj, tak on jednoducho žije energeticky presne z tej výmeny, že svokra ti zavolá, ti povie 4 vety, ťa vysaje, ty si z toho na nervy, nabľačíš na deti a takto si tú energiu, potom si sadneš k telke, telka ťa vysaje, tak si drobneš kolu a čipsy, aby si trošku zvyhol. Zase, aby si ju nakrmiť mohol. Tak, a presne, a keď človek si vlastne otvára srdce, to je vlastne odpojenie od srdca, že vlastne my necítime, čo nám robí dobre a sme ako v tých nízkych energiách. Ako náhle človek otvára to srdce, napája sa, otvára sa vedomím, ukotvuje sa v zemi, tak ty jednoducho čerpeš energiu si napriamo zo zdroja, stávaš sa žiaričom, nepotrebuješ vysávať a jednoducho už ale ani ne, ako keby neprídu do tvojho pola ľudia, ktorí by ťa vysávali. Naopak ľudia, ktorí ako chcú rásť, že to je ako
taký, že presne cítiš na tej terapii, že keď príde človek, ktorý ako chce sa zmeniť, ty zaleješ a on pri tebe kvitne a ty cítiš tú vôňu. Kdežto keď príde taký vampírik, ktorý sa ty cítiš, že vlastne on je zavretý a on nechce zmenu, on chce iba zachrániť. Takže jednoducho my sa stávame také živé žiariče, živé stromy, ktoré sú napojené na zdroj, prepojené so zemou, s otvoreným srdcom. A v tej vibrácii tvorenia, že ty máš tam ten bar, prúdiš s ľuďmi, robíš relácie, hej, ja neviem, čo robím s ľuďmi, meditujem, niekto proste robí záhrady, niekto proste má úžasnú škôlku, niekto maluje. Proste tá tvorba je spôsob, kedy človek tú energiu kumuluje, to si vlastne tiež ti spomínal, a tým pádom je vlastne samostatným tvorcom a tí samostatní tvorcovia, ja tu mám, že také živé napojené stromy, tak to sú ľudia, ktorí sú schopní žiť nové kódy, nové zeme, kde je rovnováha príjmania a dávania, kde nikto nie je vyššie, nikto nie je nižšie, kde sa dokážeme bezpodmienečne prijať v tom, keď si v tej sile, v tom, keď si v tej slabosti. Takže o tom je podľa mňa tá sieť tej novej zemi. Teraz ma zase napadlo aj to, že podľa mňa v tej novej zemi už je aj o tom, že by sme boli aj zvyknutí modliť sa k Bohu a žiadať ho, zase dránkať od neho niečo a modliť sa, že daj mi to. A práve Boh nám dal tú schopnosť, že my sme tie žiariče a my si to vieme vyžiariť krásne všetko, tak, čo potrebujeme. Jasne. Takže už je aj vlastne nezmyselné toto chcieť od niekoho, nech nám niečo dá, lebo my to máme absolútne plné ruke si to vyžiariť a dať áno, a dostať. Áno, ale zároveň ako v spojení s ním, napojení na zdroj. Lebo vlastne v tom zdroji sme všetci jedno, čiže je tam akoby tá univerzálna mysel, alebo tá univerzálna láska, cez ktorú my keď sa prepájame, tak práve preto skrz tú intuíciu sa to celé manažuje, že sa navzájom prepájame a vždy sa stretnú tí, ktorí si navzájom pomôžu a vlastne tá tvorba je potom práve v tej radosti a ľahkosti a nie v tom, že musím to len ja si to prepojenie, vybrať. Alebo spojenie, alebo napojenie predstavujem, alebo cítim práve tak, že už tam nie som ja, ktorý napríklad niečo robí s tým Bohom, ale tam on alebo ja musíme ako keby zmiznúť, aby sme sa spojili do jedného a vtedy ja sa cítim napojený. Keď buď moje ja nie som a deje sa skrze mňa, alebo takto to ja cítim, vieš? Že áno, ale pre mňa to je v tom Božom. Áno. Pre mňa je to, že ja som spojený v tom Božom, že nejdem z toho ega, áno, tak. Ale idem z toho Božieho, z ktorého sme vlastne všetci. Áno, a práve to, že nie je z toho ega, čiže ty zmizneš a vtedy sa vlastne ako keby nielen spojíš s Bohom, ale stávaš sa takouto božskou energiou. Tým prúdom, presne. No Bohom vlastne prejaveným v mote, ako by áno, tvorcom, áno, áno. V tom Božom. Tak. Jaj, no krása takto prúdiť. No a dobrá, teraz keď, aby sme ľudí napríklad, ja si verím, že väčšina divákov ťa aj bude poznať, ale verím tomu, že ľudia niektorých aj veľmi teraz inšpiruješ a budú chcieť sa nejako napojiť. Irituješ, aj to možno niekoho možno veľmi iritujeme, ja neviem. Možno tým ich osvetlíme im nejaké tie kódy, ktoré im to spôsobujú, takže môžete byť aj za to vďační. A možno by niekto mal teraz takú vnútornú potrebu, že ja cítim také volanie ísť na ten kurz, alebo asi ja by som mal byť terapeut. A ako ťa môžu ľudia skontaktovať? Že máš nejakú stránku, alebo nejaký Facebook, alebo... Ono s tým terapeutickým seminárom je to tak, že tam maximálne môžem 24 ľudí v jednej skupine. Však to je dosť. Lebo je to veľmi intenzívne a tým pádom je to už plné. Vlastne je možnosť ešte pár miest na september 2022, ak by niekto chcel, tak vlastne na Messenger. Ale mne vlastne natieklo, alebo teda prišlo mi z hora úplne, že mám vlastne robiť vo väčšom, že to, čo robíme na terapeutickom, tak vlastne priniesť to ako keby ľuďom a budem to teraz vlastne robiť online, pretože vlastne som spojená s veľa ľuďmi v Čechách alebo s ľuďmi, ktorí sú Slováci žijúci v zahraničí. Takže vlastne pre vás, a samozrejme môžu to aj Slováci, je to vlastne Nové kódy Novej zeme na Facebooku. Zatiaľ to mám v skupine a už mi jeden úžasný chlapík robí tú vec, čo si naklikáš a si to tú bránu, že si to vlastne viete kúpiť. A je to vlastne 10-mesačný program v podstate tých nových kódov, ale za mňa je to ako podnadpis, že totálne oslobodenie sa na úrovni vzťahov, na úrovni peňazí, na úrovni vlastného pozemku a zeme, na úrovni tvorenia, poslania. A je to vlastne, že každý mesiac pôjdem do tej témy. Tie témy vlastne mi boli nadiktované úplne, hej, že tam vlastne tvorba vlastnej reality, sebaláska, všetko to nadväzuje
vlastne čo ako keby jedno otvorí vlastne akoby možnosť tomu ďalšiemu. Takže ak chcete, tak tam je možnosť so mnou pracovať a tam vlastne budeme čistiť tie kódy a ako nastavovať to do toho Božieho, lebo ja mám vlastne na stránke už roky a tá hlavná veta, ktorú ja ako keby používam, že môžeme mať len to, čo sami sebe dovolíme. No a my si niektoré veci nevieme dovoliť na podvedomej úrovni, lebo tam ešte nesieme veľkú vinu, o ktorej ani nevieme. Hej? Že nám to, nás tam nechce pustiť, hoci už mentálne som spravil všetko, z detstva som vyčistil, ale ja keď si tam nesiem nejaký karmický dlh, napríklad s peniazmi, to je častokrát, že ja som naozaj bol pri peniazoch a bol som fakt, že hnusné zviera, ktoré zdieralo ľudí, tak ja som si tam dal rôzne sľuby, že ja už nikdy nechcem byť pre peniazoch, lebo viem, že keď mám veľa peňazí, tak stratím to spojenie s Bohom a vlastne som v tom egu, som v tej moci a už idem a manipulujem. No. A my si tam práve potrebujeme tieto hlboké presvedčenia a strachy z toho, že keď budem mať peniaze, že sa mi to zase stane, my to tam na tých najhlbších úrovniach potrebujeme vyčistiť a vtedy my to akože zvnútra seba pustíme a že a ja môžem opäť žiť v úplnej hojnosti, v úplnej radosti. A zvládnu to tentokrát napríklad inak už? Pretože teraz to pôjde cez srdce, pretože už mám to v srdci, že ten môj zámer nie je, že nechcem mať tie peniaze, aby som mohol vládnuť z pozície ega, ale aby som mohol tvoriť. Aby som mohol tvoriť krásne veci a prinášať práve to, tvoriť to nebo na zemi. A všetko, čo si dám sám sebe, som potom mohol dávať ďalej, rozsvecovať ďalších a ďalších. Čiže takýmto spôsobom sa tam v tých rôznych témach pracuje. Krásne, mne sa to tak páči. Cítim, až taký, ako, až taký prameň vytriskne, keď toto človek... Wow, to je zaujímavé, že my si dokážeme nasľubovať veľa vecí, že? Že také vlastne tak dohody sa... kvázi. Tak... Dohodnúť sa sami so sebou. Dohody, prísahy. Super, toto je krásna práca. Tak to iba chcem povedať, práca. Že ten chala mi to dala, že to bude www.junga.sk, ale až od augusta, že teraz ešte to doľaďuje. Ale ten nádher, vieš si presať, jednoducho teraz ja tak vidím ako takú náčelníčku takej obrovskej skupiny terapeutov, vieš, ako si ich vychováš a teraz idete úplne vyčistiť to tu krásne, nastaviť nové kódy, krása. Ďakujem si, Zlatý. Ja sa vidím ako taká výlička s takou čarovnou paličkou na tých terapeutických. A ja ako keby, že také za do toho duchovného kúčiky. Srdca, vieš, že... Áno. A oni, že... Tak, tak. Presne. A týmto pozdravím všetkých. Už sú pripravení a ty tam len tak na to vajíčko také ťukneš, vieš, že ono sa už roztvorí a už... Ale to je presne tak, že tam chodia. Musí byť človek, presne tak. Lebo oni už, ono, to je presne to dozrievanie, ja to vždy volám, že to sa nedá nejako, aj vajíčko, keď kuriatko sa malé je vo vajíčku, tak keď ho zvonka niekto chce rozbiť, že poď už von, tak ho zabije, vieš, ale to kuriatko musí znútra a potom už vieš aj pomôcť troška ešte tam nejako, aby sa tam neodosil, ale on musí byť už ono, dozreté a pripravené. A vtedy je to vlastne jedno, či príde Mabjunga, alebo nejaké esencie, alebo ja neviem, nejaký guru iný, alebo nejaká kniha, alebo nejaký kurz. To už je jedno v podstate. To už je také médium, ktoré... Presne. A rozmýšľam, že čo je tá hlavná črta tých ľudí a to hlavné je vlastne sa rozhodnúť. Rozhodnúť sa, že chcú všetky tie hrubé karmy presekať a že chcú ísť do radosti. Ten zámer, že ja budem šťastná, budem milovaná a idem za tým. A ako náhle človek si to dá, že zrazu zažije, že je šťastný, že je milovaný, tak okamžite tam prichádza prirodzená potreba, že čo bude v tom živote robiť. No len to, že ja chcem, aby ďalší boli šťastný a milovaný. Súhlas. Čiže už akokoľvek formou, či natáčam relácie, či malujem, či hociakou formou vlastne ja šírim to. Ja keď sa pýtali, že prečo si ty písal prvú knihu, ja som mal 18 rokov, keď som vydal prvú knihu. A ja som vôbec nechcel byť spisovateľ, vôbec, mňa toto nezaujímalo. Ja som sa zmenil a ja som bol šťastný. A okolo mňa boli ľudia, ktorí nežili život, ktorý chceli. A ja som mal obrovskú chuť im toto ukázať, že poďte sa so mňou tešiť zo života. Že mňa to nebaví sa tu tešiť a radovať, že aký je božský svet, keď to nemám s kým zdieľať. A to sú teraz tie zámery, ktoré sú požehnané a ktoré vlastne idú same. To je krása. A taký, čo ty cítiš, taký najzákladnejší koreň, ktorý ľudí trápi, je čo? Keď to tak môžeš, lebo tebe... Všetkých tebe... nás trápi. Neseba láska. Neseba láska. Že to je všetci, taký... Aha. Ja
podstate tiež roky robím a stále objavujem, že kde ešte a ako to vlastne chutí sa úplne milovať. Akože už trošku, hej, tuším. Už to vlastne zažívam. Ale v podstate... Také umenie, že? To sa treba tiež naučiť. Tá láska je kľúčom k všetkému. K vzťahom, k hojnosti, k peniazom. Jednoducho, keď my sa neľúbime, nemôžu nás ľúbiť ani iní. Keď my sa nevidíme, nemôžu nás vidieť iní. A ja cítim, že my sme ovplyvnení na Slovensku kresťanstvom a kresťanstvo nás troška to v tomto naučilo odovzdať sa druhým ľuďom, robiť pre druhých ľudí. Ty si na poslednom mieste a vtedy si dobrý. Vtedy si správny človek, milujúci, láska je o tom, keď ty sa rozdáš a ty si tá chudera posledná, ktorá si tam ani nezaslúži. Lebo... A presne toto liečime a riešime v knihe Alchymia ženy, niekto si to povedal. Lebo tá celá kniha je v podstate len o tom, že vlastne dá sa na prvé miesto a pochopiť, že všetko, čo dám sebe, tak to dávam tým pádom druhým. Čiže knižočky Alchymia ženy, alebo napríklad aj Tvorcovia, ešte sú nejaké. Ženy bohom poboskané, ale tam už nie. Není už. To je ako Tvorcovia boli len ženy. A bude ešte? Táto už nebude, ale tak keď náš vydavateľ milovaný Marcel Antal mu príde Božia inšpirácia, tak sme si hovorili, že ešte by sme zbuchli jednu ženskú. Super. Takže ľudia, ktorí chcú sa nejako ešte načerpávať z tvojej studnice poznania. Tak Tvorcovia tak pre mužov majú... a Alchymia ženy pre ženy. Super. A ja som taká vďačná za ňu, lebo mi píšu ženy, že napríklad dneska ráno mi napísala žena, že normálne cez tú knihu si odblokovala mužov. Áno, že hej, že máš dobré reakcie. Áno? Popracovala s otcom, dala si vlastne ten zámer, že ako sa chce a už stretla toho muža. Že to je proste, že tie muži majú tú matku a tie ženy zase toho otca, že to je veľmi silné. Kľúč k tomu opačnému. A zároveň, že matka pre ženu je kľúč k tej sebaláske, k tej ženskosti, uvidieť sa, prijať sa ako ženu, to je cez mamu. Keď mi mama lezie na nervy alebo ma rozčuluje, tak to je vlastne moja časť temnoty. Že niekedy sa nechceme pripustiť, aký extrémny vplyv na nás mali tie rodičia, že? Že to, a nie brána, tu ja. To sa táto brána sa obísť nedá. Brána rodičia. Bo tamto podľa mňa, ja to cítim, že tam tie korene tých veľa tých blokov a týchto vecí, všetko to je všetko, tam. Všetko je tam. A minulý životom. Oni sú vlastne zobrazením našich najlepších a najtemnejších poloh z minulých životom. Čiže toto, keď si vyčistíme, tak sme už na tri štvrte ceste. Tak sme v tej láske. Rodičia sú braná k seba prijať, k seba láske. Začínam chápať, prečo mám taký krásny život, lebo moja maminka je tak krásny, čak dala mi toľko lásky. Ďakujem, ale si povedal, že mami. Si odpracovali. Odpracovali, ale... To treba tiež povedať, aby ste netvorili ilúziu. Áno, ale mamina, mi dávala zase takú tú bezpodmienečnú slobodu. Hej, že ja som mohol v 15. ísť na diskotéku a ona ma nechala, že... Ona mi vždy vyrávala, ty aj tak sa sám rozhodneš, ona ma poznala, že ja som veľmi tvrdohlavý. A to, ona sa mi nekafrala do toho. Vieš, že ona mala možno svoje veci, ktoré ona potrebovala riešiť, nejaké strachy z budúcnosti, hej, to sú veci, ktoré sme si spolu odpracovali, ale to boli skôr jej veci, ale ona nezasahovala do môjho sveta, to bolo pre mňa, ja to vždy aj hovorím, že pre mňa toto bolo najdôležitejšie v môjom detstve, že ona ma nechala žiť, ona ma nechala, nech ja si robím podľa seba a doteraz, aj keby neviem, čo sa deje, tak ona mi možno povie, že no neviem, či to je úplne akože najlepšie. A to je to bezpodmienečné prijatie, a to je tá najsilnejšia terapia, že keď niekomu chceme vyslobodiť, poliečiť, tak bezpodmienečné prijatie v jeho svetle, v jeho tieni. Ale to musí byť, verím tomu, že to nemusí byť také ľahké, lebo viem si predstaviť, že ja keď mám deti, tak už by som im tam troška mudroval. Že ale pozor, akože mudrovať, hej, alebo dať tej hranice, ale nie... Neposúdi to z úrovni srdca, že neodkloní vlastne tú lásku za to, že niečo urobil inak. Hej? Že my môžeme mať nervy, že do keľu, ale pod tým je stále, že ja ťa milujem, nech sa rozhodneš akokoľvek a ja ťa neposúdim. Bo vieš, ja napríklad, ja som zbal vždy čistý jednotkár a celá rodina, že ty bude ešte jeden z takých tých, veď má z mála naše rodiny, čo pôjde mať vysokoškolský titul a ja po troch týždňoch na vysokej škole, dovidenia, toto ma naozaj nenapĺňa, toto nie je pre mňa. A ja som, ale bál som sa, prvý pol rok som to nikomu ani nepovedal, lebo ja som vedel, že ľudia budú z toho, že Pane Bože, to čo ty robíš, ty zádzuješ sa, vieš. A... Potreboval si si to udržať. Áno, lebo vieš, no ja som teraz akože bol tiež v tom, že no dobré, a čo teraz, vieš. Že skončil som v Peugeote na linke
A po troch týždňoch som si vravil, že no tak toto tak už, toto už je vôbec. A písal som tú knihu, vieš, a vravím si, že no tak neviem, či zrovna toto bude cesta pre mňa, alebo tak vieš, ako nevieš. Máš, prečítal si nejakú motivačnú knižku, ktorá ti povedala, že môžeš robiť, čo chceš, len tomu dôveruj životu, vieš. No, a teraz 18-ročný na linke, že oj, že teraz, čo, kde ako idem dôverovať životu, vieš. No, ale dobre to dopadlo. Takže oplatí sa dôverovať životu, aj keď je zase, treba aj to povedať, že to zase neznamená, že naozaj začne sa otvárať nebesia, začne zlato na teba padať samé od seba. Samé že od seba treba... Niekedy aj padá. No, takto. Čím viac dáš druhým, tým viac dostaneš, ale pozor, nie po starom pre Boha. Nie obetou. Nie. Áno. Obetou to je, jak hádžeš do čiernej diery, ale keď z napojenia a z láske a dávaš tam, kde to rastie, tak to vlastne ten zlatý dáš pre teba, aby ty si mohol... Lebo ja to vieš, že to si tedy ako to slnko, ktoré žiari, tak. A to není pre teba namáhavé, práve, že ty si v radosti, keď žiariš, ale vtedy dávaš, tedy ty pršíš to zlato, lebo tá energia je tiež zlato. Vieš, je to forma hojnosti a zlata, keď sa niekto môže v tvojej blízkosti obdariť tým, že ho zaplaviš tou svojou... Áno, ale niekedy je práve aj tá pomoc v hmote, hej, že napríklad niekto... Napríklad nemal peniaze na kurz a cítila som, že je to práve človek, ktorý, že len tie peniaze mu chýbajú a že vie, že ten kurz by ho proste, ten, napríklad terapeuticky, že tam nešiel, že chcel byť terapeutom, ale viem, že tie zranenia boli tak silné z desa, že by musel chodiť, ja neviem, na koľko terapii, aby sme to dali. Takže som vlastne veľa razy toho človeka pozvala, že poď a porieš si, hej, a vlastne vždy ten človek proste urobil kvantový skok. Wow. Čiže dá sa ako hociakou formou, ale musíme my cítiť, že ten človek je práve tak, že len ťukneš a on šia. A že to nie je čierne diera, kde tým nasypeš a áno. Že je to tá obeť. Že on už to, ona už... Je pripravený, áno. Chce, že veľmi chce. Ja tak cítim, že sme povedali nesmierne veľa. A ja. Že až taký, že už krása, ale ak chceš, ak máš niečo ešte, čo by si... Asi nie, že? Že tak krásne to dotieklo. Áno, ale to je nádherné, no, že vždy to tak cítim, že vždy je o čom rozprávať v týchto debatách a potom zrazu cítim, že taký kľud. Že bolo povedané, čo bolo treba. Takže ďakujem ti krásne, že si ma prijala vo vašom nádhernom prostredí. Ďakujem. V tomto vašom kráľovstve si ma až inšpirovala, že tu máme takéto skryté poklady, lebo to je naozaj krásne, tu je nádherne. A ďakujem ti, že si sa podelila o svoje skúsenosti a všetko. A ďakujem vám, že nás sledujete stále, že nám dávate krásnu spätnú väzbu, lebo to je pre nás tiež akože nádherné. Zanechajte nám nejaký komentár, napíšte poprípade, aké by ste chceli niekoho vidieť, alebo ak by ste napríklad aj na teba mali viac otázok, lebo možno sa ešte stretneme, že ťa ešte príjem pozrieť, keď ťa mám 20 minút. Ty sa dojdeš okúpať na mochitko. A vidíme sa opäť. Majte sa krásne. Ahojte. Jú. No krása, super.